Týždeň sa opäť s týždňom snúbil. Vítajte. Nie, sa mi ľúbia, ak to vždy takto uvádzaš tým snúbením sa. Inak to je normálne, že veta, ktorú som si tak zafixoval, že ja už normálne, ja si sem sadnem a týždeň sa s týždňom snúbil. A ty si prvý človek, ktorý na to normálne reaguje. Hej. Ja som taký šťastný. Wow. Tak týždeň sa s týždňom krásne snúbil a na tejto úžasnej sedačke, kde už naozaj sedel kadekto, sme mohli konečne siahnuť aj po kapele, ktorá má podľa môjho názoru, chalani, máte jedných z najvernejších fanúšikov. Ja som vás zažil veľmi, veľmi. Ja som vás zažil na niekoľkých akciách, dokonca aj na firemných akciách. A keď sa povedalo, že Medial Banana, tak ja som si vtedy hovoril, že kokos, OK, takže že what's gonna happen? Čo sa bude diať? Dosť debilný názov. Názov sme nevyhrali. Ale potom normálne sa spustila taká smršť, že to bolo fakt, akože aj pre mňa to bol veľký zážitok. Takže Medial Banana sú tu s nami, takže Erik aj Pokimen sú s nami. Ahojte. Ahojte. Ďakujeme, že ste si našli čas. Určite počas leta to nie je úplne easy, ale treba povedať, že je síce akože víkend, kedy to teraz ty sleduješ, ale počas týždňa ste si našli čas, takže tak. Super. Leto je aké zatiaľ? 2019. Perné, výborné. Super. Teplé. Veľa hudby a veľa tepla. Rozmýšľam nad tým, že keby ste sa ostrihali, bolo by vám trošku chladnejšie. Á, možno by sa chytil aj úpal. Inak to... Počujete, tie vaše vlasy, to je akože pre mňa to je niečo, čo ma normálne že fascinuje. Nešiel niekto z vás na skútri pár dní dozadu po Bratislave? Ja asi. Ja som ťa videl a ja si hovorím, že tomu bláznovi, a potom mi došlo, že si to ty, ale ja si hovorím, že tomu bláznovi sa normálne do toho zadného kolesa... Ešte má 7 centy, mám to vyrátame, presne, že ho... Ten, co už sme to... sa to bavili na zlatých inak, presne. Ja si hovorím, ty môžeš dojsť k brutálnemu úrazu. Akože bola by to veľká sranda, keď ma to stiahlo asi. Kokos, ale... Mňa tu pomixoval. A má ešte ďalšiu možnosť, vieš, urobiť si ten turbán a na to si dať hore tú príľbu, čo by tiež, neviem, či bolo zrovna najlepšie. Asi by to nebolo úplne najlepšie. Tak, neviem, či bezpečne, či bez helmy, alebo... Alebo helma na turbán. Všetko alebo z helma rozpustené. Neviem, či dokonca turbán nie je nebezpečnejší. Vieš, akí sú Slováci? No, vidia turbán a je to také, že... Ty, ko, už sú tu! A už sú na tu. Na tom skutriku. Zborím, ale z bezkary, takto. Fakt? Čo si predával drogy tam? Nie, práve vôbec, normálne som stal v rade tentokrát. Normálne obťažoval deti, ale... A čo? Volal som s kamarátom, volal som po angličtinu, alebo teraz volal som s Jamajčanom, volal som takú zvláštnu angličtinu, alebo tým pato, a tá slečna za mnou, čo stála s nejakým kolegom v rade na obed, tak si asi myslela, že som nejaký zahraničák. A vysvetloval mu, že takýto zoberú nám prácu a jak mám vedieť, že mi neznásilili dceru, jak mám vedieť, že sa tu neodpáli. A ja už som s ním telefonoval a hovorím mu, že počkaj kam, že musíš počkať, sa otočil do hodnormé, sa na ňu pozeral a stále si išla to svoje, iba že bum, som zakričal a strhla sa tam hrozná akože panika. Potom tam prišiel SBS-kar, že o, nie, niečo a vyviedli ma odtiaľ, ja som mu to vysvetloval, že jo, asi tomu rozumiem, ale musíš ísť. Vyvedol ma von, že ja som to mal autom. Už autom, tak ma ešte odpredil do garáže a išiel popri mne, keď som nešiel autom. Tak to je jaká infoška. Tak toto vidíte, že sa deje. Sledujete konšpiračné, debilné weby, všelijaké. No ako tento človek môže akože ublížiť? Ty si nikomu nikdy neublížil. Raz som vstúpil na mravca, ale... Ale potom sa ospravedlnil jeho rodine. Prežil to práve, že ja som skriesil, 3 dní ho zachraňovali. Mal si k mravení skôr. Prepáčte, tatina. Som aj išiel, ale nevedel som aj tatina. Strašne veľa ich tam bolo, všetci sa podobali. A všetci sa tvárajú, že ja som tatina. Každý chcel to pre mňa. Vy máte koľko zhruba rokov? 31 mám. Tento rok bylo nedlho, 33. No. Hej. No tak ja mám 40, takže ja akože, čo vám ja budem hovoriť, no. Ale ja viem, to sú tie krémy. Drahé, vieš, to je mŕtve more, vieš. No ale počkaj, počkaj, Erik, ty máš pokiaľ teraz. Čo ti mám, počkaj, ja sa ti tu pokúsim ukázať možno. Podzadok. Podzadok, že? Viekáč. No už musím dávať pozor, keď si sadám, hej, no pravda. Ja už asi 3-4 roky dávam bacha. No. A to si musíš dávať pozor, bo to... No to ne, to... Sklzne ti to po chrbtici, jak sa hovorí. Ťažko asi umývať tohto zrovna. Neviem, či by som to chcel odtiaľ dávať. Ty máš... Asi prepad som ti prísadol nechtiať. Ty kokos. No ale okrem záchodu, akože je to niekde nejaká komplikácia ešte s tými vlasmi? Niekedy pri spánku sa stále zobudím taký, že som zamotaný dvakrát okolo. Ja, keď zamotaná, vieš, chudiak sa tam, ona sa oslobodzuje. Keď sa s tým dodávke, tak ma vždycky niekam priviažil a potom kuky policajte a vybehne iba, vieš, ale ja hlava priviazaná o sedadlo. Ešte občas pri gitare, alebo sa môžeš vyhovoriť, vieš, že to nevie, to sú proste dredy. A čo hovoríte napríklad na reperov, ktorí tiež majú také tie dredíky, alebo tak, že je to také... Ja si myslím, že je to cool? Super byť, že nech si mal každý, čo ho stojí na hlave, predsa ne? O to ide. Starý Rastamani. Je to zlatučko. Je to zlatučko. Ty si hneď
vybral Lobo, Loba? Loba. To je inak môj obľúbený slovenský interpret. Pamätáš si Lobo? Nepamätáš si Lobo. Ne, teda Zuzana? Nepamätáš si Lobo? Strašný trep, úplne hrozný. Či? Damn it! Bol Lobo však. Bol Lobo, hej, bol. To teraz to musíme dostrihnúť. Ty si moja láska, nechcem byť bez teba. Mám ťa veľmi rád. No tak to. Ty a tak si... nie podľa neho som si ho vybral. Ty si moja láska. Chlapci, poďme k hudbe. Je niečo, čo treba v rámci napríklad Media alebo Banana povedať, že do konca leta vydáme toto, do konca roka spravíme toto, máme teraz toto, alebo niečo také, nech si akože splníme aj takéto, lebo myslím si, že aj tento box môžeme zatiknúť, nech je to, že jasne, áno. Náš tento ročný dlhodobý plán je, že album. OK. Akože album. I keď realita bude taká, že je dosť možné, že príde až budúci rok na jar. No, stihneme to. No, alebo to sa uvidí. Teraz ste v akom štádiu, lebo to človek momentálne... si vie, akože vieš, že vieš si to tak naplánovať, že... Áno, áno, podľa mňa sme celkom dobre na tom, na to, že... Máme v podstate skoro čas. Na všetko, máme hotové demáče, niektoré treba ešte textovať, niektoré treba doaranžovať a tak. No tak to môžete stihnúť do konca roka. Môžeme, ale zase vieš, zase niekedy je možno lepšie to nechať radšej o 3 mesiace neskôr a byť spokojný s niečím, čo vlastne dáš von a už ty to potom nemôže zmeniť, vieš, to je na tom. To možno, že keď máme niečo hotové a že na chvíľku to odložiť a že môcť sa k tomu vrátiť, treba, že nerobí to pod tým tlakom, že máme to hotové, musíme to teraz rýchlo. Ne? Aj vy, a na vás niekto tlačí? Lebo ja si neviem predstaviť, že vy prídete na nejaký meeting s nejakým, teraz ja neviem, akého máte vydavateľa, ale... To mám veľmi záležené. Že my si vydávame sami veci vlastne. Takže to nie je, že Universal príde nejaký taký pútkatý človek, že a teraz musíte do konca roka vydať. My sme dokonca aj po tých 10 rokoch sme všetci kamoši ešte. Aha. Čo je neuveriteľné. A možno ešte lepší dokonca. Dobre, takže na to si nechávate a dokonca čo je leta. Lebo máme ešte nejaké týždne. Vy ste asi podľa mňa non-stop cez víkend. Jasné, celé leto ideme. Celé leto. Vyhráte taký ten... Takéto, teraz akože zabijú ma všetci, ty už píšeš, vidím komentár pri hore ty. Čau, ty hejterka. Hráte reggae. To som išiel povedať, pretože hráte reggae. No, reggae čo si išiel písať? Žánre, ktoré sa od toho odvíjajú. Presne. Akože nie sme, ani jeden z nás sa nenarodil na Jamajke, keď poky skoro, tie to ste vedla. Hej, no skoro, zvýšok, sme chlapci, vieš, odtiaľ to. Z Bratislavy, vieš. Ja už som si predstavil, že mamka vie, že odletia rýchlo na Jamajku. Sme z Bratislavy a máme jedného Záhoráka a jedného východňára. Keď sa povie, že reggae a Jamajka, tak všetci podľa mňa naprvu hovoria Bob Marley. Koho by sme si ešte mali odtiaľ vypočuť? Hej, že buďme trošku naučení, tak lebo Bob Marley je na prvú, hej, že OK, Bob Marley. Tak keď jemu sa hovorí, že král reggae, tak určite potom treba, že korun, alebo nekorunný princ reggae, tomu to sa hovorí, že Dennis Brown. Ale z modernejších ľudí, akože potom kľudne Damiana Marley, a nemusíš ani ďaleko, a to je syn. To je syn, ktorý asi... A už teraz sú aj vnúkovia, s kým Marley John Mercer, ktorí sú tiež aktívni a robia stále hudbu. Vy ste ženatí, alebo tak? Nie, ale... Ale frajerka máte však? Máme priateľky. A oni majú tiež dready? Nemajú. Chvala pánu Bohu. Však inak, akože to nechápem. Žiť s dreadmi, to je... No, hrozné, ne? Vidíš, tak to ma môže hneď. First hit. Ale... Tak, ja mu dupol na hlavu. Čo som ďal? Mne sa páči, že... Keď chvíľku, vieš, že nechám vás, tak... No, vieš, že je to úplne nejaké... Vieš, že 8-ročný chalani, vieš, že... Konečne sa môžeme uvoľniť. Ja, hovoríš, čo to... Nie! Ale keď sa tomu ešte vráti, tak napríklad Bob Marley mal v kapele ďalších dvoch kumpánov, čo bol Peter Tosh, akože veľký velikán, ktorý spolupracoval aj s... Áno, to meno mi hovorí. Hej, on... To a Drolling Stones, to je vlastne. Napríklad, no. Aj sa nasťahoval do domu Kita Richardsa, ktorý mal Jamajke, potom nechcel opustiť. To boli super storky. Ešte bol s nimi v kapele Bunny Wailer, ktorý je doteraz živý a aktívny a stále akože tvorí hudbu. A či to sú takí tí veľkí názory. A mimo takéhoto ako týchto jamajských žánrov, že čo počúvate radi, že čo si vy vypočujete? Ja ešte celkom hip-hop niekedy, že mám rád, aj že k tomu inklinujem. OK. Ja si teraz strašne také, že Rai, taký týbeček. Nechcete, potrebuješ nejaké linky? A veľmi príjemná hudba, vieš, že... Alebo kľudne, že také Siguro a takéto veci, že ja idem, akože mám rád fakt, že široký záber a priznám sa, že v poslednej dobe už asi čím viacej hráme a venujeme sa reggae, tak tým ja to počúvam vlastne menej. Takže, no jasne. Lebo si akože celkom rád odídem niekam úplne. Teraz napríklad slovenské rádia vrátane nášho hráme strašne veľa latino hudbu. Uh-huh. Čím je toto ovplyvnené? Ja mám taký, pozor, akože to nie je, že ja si vyberiem pesničku, ktorú hráme v rámci popoludnia. Na to sú schémy, call-outy, volá sa ľudia. Že to je to, čo ľudia chcú. Vysvetlite mi, ako môžu Slováci tak extrémne, nie že by ma to vytačalo, extrémne inklinovať k latinu. Podľa mňa je teraz taký akože trend vo svete. Celosvetový trend, že by? Nemusí latino, ale... Aj taký ten, takéto africké, alebo to afro, alebo ten dancehall sa znova strašne vracia do trendu. Vieš, že
Aj to bolo kedysi, ja si pamätám, že kedysi, keď ten dancehall bol taký moderný, tak sa robili, že také spolupráce, že tá Patra alebo tí hiphopery s dancehallmi alebo niečo, a teraz Šompo alebo Shaggy, keď prišli. A teraz mám pocit, že sa to zase tak vracia, že každý chce mať spoluprácu s nejakým dancehallovým Jamajčanom alebo niečo, že každý z tých popových speváčok. Malo by byť Slovensko tak ako Jamajka? Vy ste na Jamajke boli určite nespočetne veľakrát. Ja som nebol. Nebol si nikdy na Jamajke? Ty si bol koľkokrát na Jamajke? Dvakrát. Hej? A v čom je to také, že... Ja si to tak predstavím, že tam všetci tak sedia na tých... Na tých schodoch pred tými domami, akože nikto nejak zvlášť nerobí, lebo akože je to pohodička. Akože a tak si tak akože bafnú a... Je to, není to úplne taká pohodička, akože život tam není asi najľahší, že je to super tam ísť na prázdniny, alebo na mesiac, na dva by som tam, že veľmi rád vždycky, ale neviem, či by som tam chcel žiť, že je to tam, je to tam ťažké, je tam celkom chudoba. Ale to, čo sa mi páči, že tí ľudia sú zase takí, že strašne priami a úprimní, že hneď každý vie, že teda ty hneď vieš, že čo si o tebe kto myslí, vieš, že všetci sú takí otvorení, keď sa niekomu páčiš, tak už na teba kričí z diaľky, keď nie, tak ti to tiež dá pocítiť. A vieš, že... vy ste sa im páčili? Celkom hej, boli k nám akože veľmi priateľskí. Akože boli sme v takých štvrtiach, kde sme museli mať doprovod, že nám hovorili, ani by sme tam akože bez doprovodu asi nešli, že to by bol problém, ale akože na nás Jamajka vplývala, alebo teda na mňa, že veľmi, veľmi pozitívne. A to hlavne tá otvorenosť tých ľudí, to, že ak sa oni vedia baviť, že tam, to som nevidel, tuto keď človek mne zahrajú pesničku obľúbenú, tak akože ide na park, teda trošku sa poupuje, ale tam začali vykrikovať, mali vuvuzely to, len keď DJ zahral obľúbenú pesničku, tak tam bol úplný bordel, že sa to hralo na 4 krát, že púlaba znova a znova a znova, čiže v tomto sa mne to strašne páčilo aj tým, že oni možno nemajú, že tým, že tam chudoba a nemajú toľko možností sa treba prejaviť alebo zabaviť, tak sú tam potom strašne vďační za tie, čo majú. Vlastne všetci, keď idú, bývajú na zemi, spávajú, ale keď idú von, tak sú všetci vyvoňaní, vyspoštovaní, navlečení do tých vyžehlených, vyčistených fejkov, všetky, že ovešaný mačatým zlatom a mne sa to strašne páči, vieš, že je to príde také, že to je super, hrozne cool. Presne také niečo, to tam má každý, ten najväčší geťak tam má takýto ruksak. Môže sa stať, že niekto zabudne? No jasné, jasné. Čo, ako nie, že čo sa hrá, že nie text, ale teraz, že ako ide tá basová... Ešte niekedy sa stavujú také, že brutálne omily, že nevieš, že nechápeš, vieš, že mne sa, nie, už tisíckrát dávam ten text, že vždycky tak isto a zrazu si, že kokos, nevieš, že poviem už na jedno slovo, vieš, že ktoré tam bolo slovo, že drží, spája a nakoniec tam vlastne není ani jedno, spievam to celý čas, ten refrén spievam úplne proste naopak a potom to zistím, vieš, že... Alebo dáš také, že... A potom sa s tým vyrovnávaš, najhoršie sa s tým vyrovnávaš, potom ďalšie 3-4 tracky niekedy, vieš, že si z toho taký, že ťa to tak zasekne a potom keď sa znova dostaneš do toho vibe alebo niečo, tak... Že kým príde, v druhom tracku ti príde chyba a potom proste dáš chybu aj v štvrtom, aj v šestom, a už potom, že... Ale to si uvedomujete ťažko, len vy, že ste spravili chybu. Veľakrát, hej. Tak väčšinou, hej, keď niečo tam poviem, nejaké slovo, ktoré neexistuje. Tí ľudia si to myslia, že oni už vedia. Ďakujeme veľmi pekne, že ste tu boli, chlapci, takže Erik aj Pokémon. Počkaj, som nezapol nahrávanie. Sevačko. Ale rúst. Ukáž prosím ťa tam na kameru, ukáž, jaký tento uchylák. Podľa mňa to si vymenil len špeciálne kvôli mne. Však. Nie, to mám, spýtajte sa všetkých, to mám roky. Ale trd. Roky. Už neviem to viacej svoje. Aspoň na jedno oko, ty pirát. Tak to vyzeral Saifa pred koľkačimi? Toto je... 29? Pred... No. 15 rokov? Uh-huh. 5 rokov na to sa stretol na prvom rande so svojou priateľkou na schodoch. Ale však až tak si sa nezmenil, pozriš sa. Trošku ostrihaný. Nezmenil som sa však. No, trošku ostrihaný. Ale trošku som lepšie ostrihaný, podľa mňa. A zarastá. Trošku viac, no. Si jak Ashton Kutcher. Dobre, je čas ukončiť to, lebo zdá sa, že už sa tu príliš veľa srandy ide na môj účet. A to nie som zvyknutý. Medial Banan, ďakujeme veľmi pekne, chlapci, že ste sa zastavili v Level Lama na tento týždeň. Podľa mňa výborný host. Dúfam, že všetci vaši verní fanúšikovia dajú aspoň do komentáru nejaký odkaz, nejaký príbeh, niečo, alebo dajú like a tak ďalej a tak ďalej. Držíme palce ešte do konca leta a nech je ten album vydarený. Nech si počká, nech je kvalitný, nech to nie je, takže dávame nezmysly von. Ďakujeme opäť veľmi pekne, že si ostal sledovať až do konca tento diel Level Lama z Medial Banana. Keď chceš vidieť ten predchádzajúci diel, tak klikni tam. Keď chceš vidieť predchádzajúci vlog, tak klikáš sem a tu je gombík na subscribe, takže nech sa páči, môžeš subscribenúť. Ďakujeme veľmi pekne.